Som rád, že ste pozerali televíziu Cavallo, pretože práve počas soboty, počas celého dňa sme vám prinášali reporty priamo z pretekov z ródea v Nemšovej, kde sa organizovalo toto ródeo pod taktovkou Savr. Boli tu rozhovory s prezidentom Savr, s Petrom Dobešom a s inými jazdcami. A taktiež sa počas nasledujúcich 2 týždňov môžete tešiť na ďalšie videá, ktoré určite budú zaujímavé a budete ich vidieť priamo z týchto pretekov, teda jednotlivé disciplíny. No aj večer, je sobota večer a my s našou kamerou sa ideme pozrieť na country ball, kde do tanca a do zábavy hrá skupina Prameň. Nech sa páči. No tak už sa to rozbehlo. Pozrite sa na tú partiu. Ale príďte ju natočiť tak o 3 ráno. Ja myslím, že to budú lepšie zábery. Teraz sa to rozbieha a kto tu není, môže ľutovať, lebo pozrite sa na tanečný parket, hoď tam ten záber, aby si videl, že jak sa tu ľudia bavia, pretože je tu skvelá atmosféra. Všetci sme radi, svieti tu slnko, ale to je mesiac. No a píme ho, takže super. Teším sa, že na budúce raz tu ešte bude viac. Sobotné rodeo, akože veľmi dobre počasie vyšlo, naozaj sme so všetkým spokojní a teším sa z toho, že tu bolo veľa ľudí, že sa zabavili a naozaj aj deti boli super, zapájali sa do súťaží, takže naozaj som spokojná. Bolo to fantastické, trošku sme sa nabehali, ale musím zhodnotiť, že naozaj veľmi dobré. No dneska super, velice sa nám to líbilo. Špica. Škoda, že to Peťovi nevyšlo, tie 4 sekundy tam zalasované. To bola nádhera, to bolo profesionálne. V bufete to bolo úplne úžasné, ľudia boli úžasní, paráda. Rodeo hodnotím veľmi pozitívne, hoci sme mali veľa nových vecí, bolo to veľa nových informácií, veľa sledovania, vymýšľali sme tipovanie, ale dopadlo to super, ja som sa bavil, bavím sa aj teraz a budem sa baviť aj zajtra a budeme sa baviť aj na ďalších rodeách. Tak môžem povedať, že kone sú veľmi dobré, mnoho jazdcov ešte začína, takže potrebovali by ešte dotiahnuť niektoré veci, ale ako vieme všeobecne, tak víťaz určuje vôbec celý spôsob, ako jazdí, tak aj proste kto vyhrá, tak ten je najlepší a jeho spôsob jazdenia je tiež najlepší. Dá sa to tak povedať, čiže štýl nie je vždy rozhodujúci. Stánku na levnou krásu postávaj a smiejou se času s cigaretou a s holkou, co nemá kaptí. Tak priatelia, ja pevne verím, že sa vám táto reportáž ako tie ostatné, ktoré sme počas sobotného dňa pridávali, páčila. No a pevne verím tiež, že si vašu priazeň postupne, ale isto získavame. My sa budeme snažiť o najlepšie videá, tie jazdecké videá, pretože sme jediná jazdecká televízia na Slovensku, ktorá sa viac menej zaoberá najmä westernom. Takže je sobota, štáby televízie Cavallo tu boli pre vás počas celého dňa, počas celej soboty a budeme aj počas nedely a to znamená, že aj my sa ideme zabaviť. Takže ja si idem vymeniť len klobúk do karavanu a utekam na zábavu. Vy majte ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia.